Mało chwili leśny zapas. To mladšie žiačky, ale vybrané ročníky 2005 a 2006. Prakticky náhradničky našich klasických mladších žiačok. Toku už Horod a je tam gól. Už Horod vyhráva 1-0. Dneska je 25.5.2017. Sme v Užhorode. Pekne. Pekne to bolo, ale gol to nie je. V útoku sú užhorodské hráčky. Out. Máme. To bola tečovaná strela. No, Megan. Na strela, ale dobrý zákrok z horodskej brankárky. Ideme dopredu. Protiútok. To 2-0. Nesmieš tak pustiť.
kroky pána Jana nevadí. Tak stratiť loptu zbytočne. Čiže nebol z toho rýchly protiútok. Stav je 2-0 pre Užhorod stále. Pekná prihrávka. No ide, však voľný priestor tam je. Nie, také prihrávky. Pekne. Super. Trinula. Fakticky som myslel, že všetky 3 góly bol protiútok. Po chybe našich pri rozohrávke. Bola. To je 1-metrový hod. No vidíme, kto pôjde strieľať. To. Máme. No ideš. Dobre, konečne gól. 3-1. Pekný zákrok.
to čo. Pekne. Ale poriadne prihrávame. O, pekne. 3-2. Tam gol! 3-3. Tri pre Užhorod. No ideš. Prešľap. Dávaj si pozor na prešľap. Tak ju zastav. Si ju mala hneď zastaviť v útoku a nebehať za ňou potom zbytočne. Thank you.
Na ľavo prihraj. 7. Netrafila bránku. Neviem tu čo je. To čo je, prestávka či tajná? Aha, čiže prvý polčas sa hrá asi 15 minút. Stav je 5-3.